Čau, vítam ťa pri dnešnom novom videu a v dnešnom videu si povieme, ako zistiť, ktorý kanál je mu nové laboratórium, pretože veľa z vás to nejakú tak trošilinku nevie. A veľa z vás si potom pozera videá úplne iných ľudí, ktorí, niektorí sú takí extrémni proste znalci YouTube, že na čo by som to konvertoval, pretože inak sú stránky, ktoré vám dokážu stiahnuť video, ktoré v 4K aj 60 fpskách dokážete úplne stiahnuť v tých 4K aj 60 fpskách. Bohužiaľ, niektorí ľudia to tečia mobilom a ešte vidieť, ako to video musia od unpauznúť, takže tých ľudí akože cením, to je super. A keď si všimnem, že na tom videu už s lajkou, tak je milú to fakt tých 6 detí, ktoré tomu naozaj veria. A potom je tam tých 36 normálnych ľudí, ktorí si poja. Keď o to nejde, proste, aby sme si to v krátkosti vysvetlili. Moon má tretí kanál, na ktorom má v pláne proste robiť ohľadom Minecraftu videa. Ako ľuďom bude pomáhať s Minecraftom, alebo chápeš nejaké veci ohľadom Minecraftu. Inak písal to do komunity. Dal príspevok, v ktorej napísal, že má tretí kanál, na ktorý môžu dať ľudia odber a teraz ten kanál je rýchlejší ty kokos, než ja kým si urobím. Proste ja si to kažem urobiť aj vyfungu, pretože ten kanál tak rýchlo rastie, že teraz dám F5-ku na tom kanále a miesto 32,1 tisíc bude to mať 32,2 ty kokos. Ten kanál rastie fakt extrémnou rýchlosťou, za čo som rada. No nič. Ako najspravím mu nový kanál? Je to jednoduché, ideš do komunity, v komunite klikneš na jeho kanál alebo napíši mu nové laboratórium. Hneď už ti to nájde jeho najnovšie video na tom kanáli plus kanál, ktorý má už nad 30 tisíc alebo 40 tisíc, tak ti asi dojde logicky, že to je vlastne jeho pravý. Len aby ste vedeli, ak sa ti toto video páčilo, tak si divný. Daj like, odber zvonček, pretože ma podporíš a to je všetko. Peace. A tie fejky nahlasujte, jo?